ak si ako väčšina ľudí, tak keď sa chceš zmeniť, tak prvá myšlienka, čo ti napadne, je, že čo idem robiť. Takže poviem ti rovno, to je hneď komplet pokazený systém. Ísť niečo robiť. Pretože pozri sa späť do minulosti. Určite sa sa snažila, čo ja viem, zlepšiť svoju postavu alebo zarábať viac, alebo mať krajšie vzťahy, nájsť toho správneho partnera, ale niekedy sa ti stále nedarilo. Vieš prečo? Lebo si na to išla komplet naopak a ísť hneď niečo robiť, lebo mi chodia maily, hej, stále správy. David, čo mám robiť, čo mám robiť, chcem zmeniť svoj život, čo mám robiť? Robiť je to najhoršie, čo môžeš urobiť. A to je aj ten dôvod, prečo sa ti nedarí v tvojom živote zmeniť. Chceš vedieť, ako zmeniť svoj život a mať tie prekrásne vzťahy, financie, čokoľvek, čo v živote chceš mať. Ak počúvaj ďalej. Ahoj, som David Hans a za viac ako 12 rokov praxe som koučoval tisíce ľudí a vybudoval svoj vlastný online coachingový biznis na viac ako 400 tisíc eur ročne. Toto je môj nebiznisový biznis podcast, ktorý ti ukáže, ako ovládnuť svoju mysel, posunúť svoje myslenie na vyššiu úroveň, aby si vedel, že nič nie je nemožné. Toto je nastavenie mysle digitálneho CEO. Som rád, že si tu. Ahoj, tu je David a toto je nastavenie mysle číslo 412 a poviem ti rovno, toto bude podľa mňa ten najsilnejší podcast, aký som kedy natočil, pretože vždy keď rozprávam o tom, prečo sa ti nedarí zmeniť, je to doslova puch, výbuch v mozgu. A nech to počúva hoci kto, ženy, muži, aj maličke zvieratka. Vždy každý pochopí, prečo sa im nedarilo zmeniť a prečo nemajú vo svojom živote to, čo chcú mať. A preto sadni si poriadne poviem rovno, robiť to, čo robíš, pretože keď ma budeš počúvať len na pol prdu, pôjde to povedľa teba, ja strasne dá, dáva zmysel, vyšu mi to. Ale ak chceš naozaj vedieť, prečo sa ti nedarí zmeniť, prečo nemáš vo svojom živote to, čo chceš mať, a napriek tomu, že sa snažíš, hej, lebo povedzme rovno, keď sa pozrieš okolo seba, máš neskutočne veľa mentorov, koučov a všetkého možno motivačných ľudí. Na Instagrame, hej, keď si scrollneš, vieš, pozrieš, zoberiem mobil, pš, a ideme scrollovať, tak môžeš scrollovať celý deň a budeš mať nekonečné pff, výrokov. Buď pozitívna. Usmievaj sa. Myslí pozitívne myšlienky, obklop sa pozitívnymi ľuďmi, začni na sebe makať, začni si stanovovať veľké ciele a tak ďalej, bla, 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 kedy, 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 kedy. Keby toto fungovalo, tak každý, kto zrazu si povie, že budem pozitívna, budem šťastná, budem nasledovať veľké ciele, budem robiť veľké kroky, a každý, kto nasledoval tieto návody, by bol šťastný. By mal všetko v živote, čo má. Ale pozri sa na seba. Napriek tomu, že riešiš tieto veci, verím, že si v osobnostnom rastie nie je prvý deň. A možno áno, keď ma počúvaš prvýkrát, ale keď si v osobnostnom rastie už nejaký ten štvrtok, vieš, že nie je to až také ľahké sa zmeniť. Nie je to len tak ľahké byť pozitívna, bo pritiahnuť tých správnych ľudí dokolo seba a takto. Poviem ti rovno, to nefunguje, pretože robíš to komplet naopak. A ja viem, hej, teraz si povieš, David, ale ako to mám robiť? A to je zase znova presne to, čo som na začiatku povedal. Robiť je zbytočné ty sa potrebuješ pozrieť na to, kým potrebujem byť, aby som mohla urobiť to, čo potrebujem urobiť, aby som mala tie výsledky, ktoré chcem mať. Aby som mala tie krásne vzťahy, alebo tú luxusnú kariéru, alebo tých kamarátov, alebo byt, alebo postavu, alebo čokoľvek. Pretože, dobre, poďme pekne na začiatok. Väčšina ľudí rieši, OK, čo mám robiť, hej, čo mám urobiť. A sú rôzne návody na internete, že čo máš urobiť, hej, že čo ja viem, chceš napríklad úplne jednoduchý príklad, hej? Máš nejakú nadvahu na sebe, dajme tomu, máš 20-30 kg nadvahu na sebe a chcela by si to zhodiť, hej? A teraz čítaš, ne? čo mám robiť? O, OK, takže sprav si jedálniček, začni chodiť do posilky, nákup si oblečenie, o, začni čítať motivačné knižky, čo ja viem, prestani pozerať do mobilu po 8 hodine a tak ďalej. Kopec veci, čo máš robiť. A ty si povieš, jasne, jasne, ideme do toho. Paradička, poďme, poďme. Pondelok. Začne paradička, tešíš sa, si nadržaná, všetko funguje krásne, posilka, si nadšena, pozeraš sa do zrkadla, už to dúfam bude vidieť, He, už sa rozbieham krásne, super. Útorok, ideš, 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 ideš. paradička, no, povieš. ešte stále to ide, ešte si stále namotivovaná z všetkých tých videí, knižek a tak ďalej. No ale príde streda, fú, už to začína byť ťažšie. Štvrtok, fú, sakra, dneska na obed majú akurát moje obľúbené sladké, nedy to to, sladké, čo ja viem, lievance alebo niečo podobné. Ú, sakra, no dám si, aj keď poruším svoj jedalniček. Piatok, ú, kamoška ma volá akurát teraz na kávu a ja chcem ísť akurát na posilku. Čo mám ísť, káva alebo uh, posilka? Dobre, posilku odsuniem, sobotu si to docvičím. A skôr ako sa na nás dáš, bum, je pondelok a ty nejdeš do posilky, vybudla si sa na všetky svoje predstavzatia, tvoje behacie tretry si odložila pekne do skrinky, alebo nechávaš si ich, aby len ťa ešte motivovali, pričom ťa budú strašiť najbližšie 2-3 týždne až mesiac, že nerobíš to, čo by si mala robiť. Nechodíš behať. A to je len kvôli tomu, že ty máš len tie výsledky podľa toho, ako sa na seba pozeráš. Ak ty sa na seba pozeráš, ako ja nie som športovný typ, tak nikdy neurobiš tú drinu, ten posun, tú makačku, to všetko, čo potrebuješ urobiť na to, nebudeš papať tie správne veci, nebudeš chodiť do posilky a nevydržíš, lebo ja nie som športový typ. A to je presne príklad toho, že ty dostaneš len tie výsledky tak, ako sa na seba pozeráš. To znamená, Ty potrebuješ zmeniť to, ako sa, ako sa na seba pozeráš. Príklad, oh, veľakrát mi ženy v rámci aj mojich kurzov aj píšu, že David, ja by som chcela už konečne nájsť tú pravú lásku, chcela by som mať toho správneho chlapa a tak ďalej a tak ďalej. No dobre, super, tak začni na sebe makať, začni sa milovať. No ale ako to mám urobiť? No a tu je presne ten veľký problém. Seba láska napríklad sa nedá robiť. Ty musíš mať rada sama seba, ale keď chceš vedieť, ako veľmi sa máš rada, pozri sa do zrkadla. Doslova, pozri sa do zrkadla a uvidíš, ak máš nadvahu, tak to je reprezentácia toho, ako veľmi sa máš rada. Pretože keby si sa mala naozaj rada, budeš sa prežierať? Hej, ok, dobré. Dajme tomu, máš nejaké zdravotné problémy, ok, môžeš mať nadvahu, ok. Tak ale poďme do vzťahu. Máš ten vysnívaný vzťah, ktorý chceš mať? Máš už vedľa seba toho najlepšieho partnera, aký môže byť? Zase. To, ako sa ty vidíš vo svojom vnútri, tak máš výsledok vonku. To znamená, to, čo je vo vnútri, to je navonok. To, ako aj preto môj podcast Nastavenie mysle. Transformácia zvnútra navonok. Pretože ty sa môžeš snažiť zmeniť navonok čokoľvek, čo chceš. Ale kým ty sa nezmeníš vo svojom vnútri, tak to nikdy nebude fungovať doslova do písmena, lebo ovláda ťa tvoje podvedomie. Teraz akože, pch, čo, ako podvedomie? Rozmýšľaš nad tým ráno, to dám ti dôkaz, rozmýšľaš nad tým ráno, že, akú, že do ktorej ruky si zoberieš zubnú kevku? Nie, bereš to automaticky, práva, ale my to mala keď ľavačka, tak do ľavej ruky. Automaticky. To je iné. Rozmýšľaš nad tým, ako ideš ráno svoj proces, že prvé, čo ja viem, vstanem, idem si umýť tvár, čo ja viem, umiem si tvár, spravím si kávu alebo cigaretu, alebo idem si rýchlo zacvičiť, potom si chystám ráne, kebo čo? Rozmýšľaš nad tým? Na 99,9 periodických nie, pretože to je tvoj autopilot, to je tvoje podvedomie to ti pomáha prežiť. Lebo keby sme sa mali my zamýšľať kompletne nad každým jedným rozhodnutím, čo ideme urobiť, čo a ako, kde je klik, tak nie je šanca. Tvoj mozog by sa roztopil po toľkých veci. Preto podvedomie prebere kopec vecí, nad ktorými ty vedome nemusíš rozmýšľať a robí ich automaticky. A teraz, keď sa prehodíme napríklad na tvoje vzťahy. Ak ty si povieš, že ú, ja som nesmiela vedľa chlapov, ja som introvert, ja som... Ah, nie až taká pekná a tak ďalej. Také. Keď si ty povieš tieto veci, tvoje podvedomie to zoberie automaticky, že OK, to sme. Čiže môžeš ísť vonku, vybehnieš vonku, ideš sa socializovať, ideš na team building alebo čokoľvek iné. Ale nevieš sa socializovať. Tvoje podvedomie ťa ovláda. Neprihovoríš sa tomu vysnívanému chlapovi sklopíš oči, keď na teba pozrie nejaký ďalší chlap, alebo si taká divná v strese a každý, keď sa s tebou začne rozprávať, radšej ťa opustí, lebo ja sa nejak divne rozpráva. A potom sa čuduješ, prečo nemáš tie správne vzťahy, tých správnych kamarátov. Keď ty si povieš, že ja som nesmela, ja nie som taká a taká, ja nie som otvorená voči ostatným ľudia, ja sa bojím. Hej? Ono, keby sme to ešte ďalej prepiekli, hej, že chceš ešte viac, tak mal som jednu kočku, ktorá keď bola ona má stále nadvahu, mala stále nadvahu. A David, ja sa neviem zbaviť svojej nadvahy. Ja neviem, nech robím čokoľvek, čo robím, ja sa neviem jej zbaviť. Hej? A ja, prešli sme samozrejme coachingom, pozreli sme sa na to a zistili sme, že ona bola, keď bola mladá, znásilnená. A v rámci psychológie, hej, ona v rámci psychológie na to, aby sa ochránila pred ďalším znásilnením, radšej nabrala váhu, aby ju žiadny chlap nechcel, lebo oh ja som príliš tlstá, mala niečo nad 100 kg. A radšej nabrala váhu z podvedomia, aby urobilo to apka, urobila tú robotu, že nabrala váhu, aby nebola v odzokách pekná pre ďalších chlapov a tým pádom sa ochránila pred emocionálnym ubližením. To isté je aj, či už Pozri sa na svoje vzťahy. Hej. Ja to nemyslím v zlom, ale ja som ten, ktorý povie pravdu taká, aká je. A už či sa nahnevaš, alebo nie, je to tvoje. Zase znova. Tvoje podvedomie rozhodne o tom, či sa nahnevaš, alebo nenahnevaš, keď počuješ pravdu. Že sa vyhýbaš bolesti spadu na obu pri vzťahoch a preto sa radšej neotvoríš. A preto, bola sa to psychologické, ho -ho psychologická ochrana doslova, dáš okolo seba vatu a to môže byť tuk. Môže to byť aj sociálna izolácia. Môže to byť čokoľvek, len preto, aby si sa vyhla tej bolesti, ktoré si zažila v minulosti. Lenže tu je ďalší problém. Ak ty konáš z minulosti, tak budeš len minulosť opakovať. Ak sa ty bojíš rozchodu, rozvodu alebo čohokoľvek, že si zažila veľké emocionálne utrpenie, tak samozrejme tvoje podvedomie ťa bude chrániť, aby si sa neotvorila znova nejakému chlapovi, aby si sa nespoznala s niekým, aby si nezačala vzťah, nezalúbiš sa, lebo čo ak by ti bolo ublížené. A tvoje podvedomie rieši nie, že čo ty chceš, lebo tu máš analytickú časť, aj to je 5% mozgu, čo ty chceš. Chcem schudnúť, chcem nájsť toho pravého chlapa, chcem mať lepšiu kariéru, idem sa tým bojovať, jasné, skvelé, 5% ale 95% je podvedomie. A to rozhoduje, čo bude, čo naozaj je. A tam je presne ukotvené v tebe to, ako sa na seba pozeráš, ako sa vidíš vo svojom vnútri. A to máš aj na vonu. Lebo ja keď, keď sa ma ľudia spýtajú, že David, čo ty robíš, tak ja technicky pomáham ľuďom, aby spoznali sami seba. Hej? aby spoznali sami seba, kto naozaj sú. Lebo oficiálne ty môžeš chcieť byť nejaká. Ale to tie je prd platné. Dostaneš len to, čo máš vo svojom podvedomí. Lebo ty môžeš dúfať, chcieť, modliť sa, snažiť sa, koľko chceš, celý deň. Ale stále na konci dňa rozhodne tvoje podvedomie. Lebo ako som hovoril ten príklad s tým fitnessom. Snažila sa, sa makala, pondelok, útorok to ešte šlo, ale streda, štvrtok už to bolo ťažšie a v piatok si sa na to vybodla. Lebo vyhralo podvedomie. Ty vo svojom podvedomí nie si tou osobou, ktorá by cvičila, ktorá by makala, ktorá by doťahla veci do konca, ktorá by vydržala cez bolesť. Ja sa veľmi rýchlo vzdám, keď prídu prvé časť ťažkosti. Alebo uh, keď, uh, čo ja viem, keď nemôžem cvičiť s niekým. Xkrát som videl v posilke, vždy chodili dve baby. A keď jedna sa na to vybodla, drtivé, krát neprišla ani tá druhá. Možno raz prišla sama, ale mne, mne, samej nejde cvičiť. Tak sa na to vybodneš. Prečo? Lebo vo svojom podvedomí nie si tou osobou, ktorá by dokázala cvičiť sama. Ja potrebujem nejakú kamošku. Pozor, to platí aj pre chlapov. To nie je len, že na ženy. Ale ide mi o ten systém, že naše podvedomé vyhra. Máš vzadu v mozgu nejaké doslova aplikácie, ako na mobile, hej. Ty neriešiš na tom, že ako sa rieši signál, hej, ú, čo mám urobiť, o, aby som mala signál, hej. Tu beží jabka v pozadí, ona to rozhodne. Keď ti pipne messenger, ten messenger beží v pozadí. Vyskočí ti správa, Whatsapp, alebo čokoľvek, alebo internet. Všetko, čo chceš, hej. Napríklad, ja mám na pozadí svoje detváky, ktoré nesmerne milujem. To je moje pozadie v mozgu. Teraz, keď rozmýšľam, nad všetkým, čo ti tu dávam, hej, v pozadí v mozgu mi beží moja apka, som táto. Som hrdý otec na svoje deti a milujem ich nadovšetko. Vybavené. To je moja identita. A x krát som stretol ženy, hej, ako čoval som aj ženy, ktoré napríklad chceli otehotnieť. Ale keď sme sa pozreli na to spätne do ich identity, kto to sú vo svojom vnútri, tak oni doslova sami seba blokovali že nemôžu otehotnieť, lebo mali napríklad nejakú traumu z minulosti, ktorá im bránila mať deti. Čo ja viem, či už boli týrané, alebo jedna bola napríklad zneužívaná detkom, alebo ďalšie mali traumy z rozchodov. Lebo napríklad, keď to nie je napríklad ten správny partner, tvoje podvedomé teórie, to nie je správny partner, to nie je správny partner, ale ty si ale ja chcem, chcem, lebo bojím sa byť sama. Tak ostávaš radšej v nefunkčnom vzťahu, len aby si nebola sama. Živiš ten strach, lebo čo ak by sa stalo, keby ste sa rozišli alebo rozviedli, tak budem sama. A čo potom? To je neznáme, to radšej ide, ako to je zase téma na iný podcast, hej veľká, ale ideme o ten systém, že sa začneš báť a radšej neurobíš ten krok, rozvie sa, rozí sa. Lebo podvedome chce mať tú istotu. Aj keď je to katastrofálny vzťah, aj keď nie si šťastná, aj keď vôbec, vôbec, vôbec nie je to to, čo chceš. A práve preto možno, keby som chcela otehotniť, tak nemôžem otehotniť podvedomie, ti to nedovolí, lebo by si sa len viac zaviazala tomuto chlapovi, a bolo by to len horšie a tak ďalej a zase by si ostala ešte viac sama a tak ďalej. Tvoje podvedomie vie presne, lenže my si myslíme, že tými 5% To tým vedomým, tým analytickým predným mozgom to vybavíme. To nejde. A presne preto napríklad Presne preto nemáš tie vzťahy, ktoré chceš mať. Nemáš tú luxusnú kariéru, lebo tvoje podvedomie ti to nedovolí, lebo. Zdravičko, počúvam. So, som na adrese. A teraz. Dobre, tak to vybavíme za 3 minútky, ok? A pozrieme sa na to. Dobre, díky. A presne tu je ten príklad identity. Doslova do písmena. A jak som spomínal, ja som vo svojej identite, vo svojom vnútri otec. Jednoznačne. A práve teraz volal kuriér, kuriér, ktorý samozrejme doniesol jedlo. A keďže Anička je teraz s Aurorou a vedno sa jej a nemôže len tak odbehnúť, a nechať ju tu samú, lebo ja teraz natáčam tak nechať Auroru samú, však Aurora má dva roky, takže v žiadnom prípade. Keďže ona je vo svojom vnútri tou matkou, starostlivou matkou, tak samozrejme hneď som sa zdvihol, zrušil tento to nahrávanie a išiel som vybaviť, pretože ja som ten provider, ten um, ten, čo nasíti tú rodinu, ten, ktorý urobí všetko preto, aby Rodina mala to, čo potrebuje. Aby Anička mala to, čo potrebuje v deti, všetko. Čiže nerozmýšľal som nad tým a urobil som to, lebo to mám vo svojom vnútri. Pre mňa to bolo ľahké. Ale ak pre teba je niečo ťažké vo tvojom vnútri, či už zbaviť sa nadvahy, alebo nájsť toho správneho partnera, alebo mať lepší zárobok, čokoľvek. Keď to nemáš vo svojom vnútri, nemôžeš to mať aj na vonok. Pretože ty nie si vo vnútri tá žena, ktorá by urobila to, čo je treba na to, aby mala tie výsledky. Doslova do písmena. Ja som ten chlap, ktorý má ten nákup doma, takže som urobil to, čo bolo treba urobiť. Lebo vo svojom vnútri som ten otec. Ale keby som bol úplne taký nejaký hajzel otec, alebo čo ja viem, mám v prdeli celú rodinu a pozerám len na seba, že som vo svojom vnútri sebec, tak dlabem na to. Nechám mobil a a eh, nech to vybaví ona. Doslova do písmena. Tak toto funguje. Takisto to funguje ale aj u teba. Ako robíš niečo, tak robíš všetko. A práve preto, keď niečo vo svojom živote nemáš, nehľadaj to vonku, ale pozri sa do svojho vnútra. Pretože ty nemôžeš sa pýtať otázku, že čo mám robiť, aby som to dosiahla. Ty sa musíš najprv pýtať otázku, kým musím byť, aby som mohla urobiť to, čo potrebujem urobiť, aby som mala to, čo chcem mať. Ešte raz opakujem. Nie, čo mám urobiť, ale kým potrebujem byť, aby som mala to, čo chcem mať. Dáva zmysel? Kým potrebuješ byť? Lebo ty ako osoba, keď si povieš, že ja som nesmelá, ja som bojazlivá, ja nie som na podnikanie napríklad, alebo čokoľvek, tak nikdy neurobiš tie veci, ktoré máš urobiť, aby si mohla mať tie výsledky. Doslova, do, do, do písmena. Ty, keď budeš chodiť do posilky a začneš dvíhať tie váhy, tak budeš mať svaly. To je bez ohľadu na to, jednoducho, keď budeš dvíhať činky, budeš mať svaly. Ande Je jedno, čo si myslíš. Budeš mať svaly. Ale keď ty nie si vo svojom vnútri tá žena, ktorá urobí to, že bude chodiť do posilky, ale si vo svojom byti, tá žena, ktorá nedotiahne veci do konca, tá, ktorá sa bojí, že na ňu budú ostatní pozerať, že ju budú súdiť, že to, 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 je aká bežný názor, hej, čo si ženy myslia. O, to je to tlstá škaredá ženská, alebo ja neviem, čo tu ona robí do posilky, prečo by vôbec prišla. Tak radšej nepôjdeš do posielky a tým potom nebudeš mať. To isté je aj práca, biznis. Hej. Mám napríklad na coaching v, privátne budúce podnikateľky. Ale tam musia urobiť oni vo svojom vnútri ten switch, to, to prehodenie zo zamestnanky nie na podnikateľku. Lebo zamestnankyni, niekto že stále niečo rozkazuje, diktuje jej robotu, dáva jej k dispozícii, to musíš robiť, tam musíš to robiť a má tu svoju pseudoistotu. Že keď odrobí to svoje, tak dostane výplatu a má pokoj, má víkend voľný alebo čo ja viem čo už, akokoľvek. Podnikateľka? Nie. Podnikateľka sama rozhoduje, čo urobí, ako urobí aký biznis si rozbehne, koľko sa bude venovať ľuďom, čo bude robiť, ako im bude pomáhať, viac, menej, čokoľvek sama sebe diktuje zamestnankyňa nemôže diktovať sama sebe, čo má urobiť. Lebo je zamestnanec. Ona čaká z hora. Podnikateľka je presne to niečo iné. Čiže kým, keď ty chceš začať vlastný biznis ako online podnikanie alebo čokoľvek, tak kým neurobiš tú zmenu vo vnútri, to nepôjde. A to je presne tá vec, že ty potrebuješ preprogramovať svoje podvedomie, aby ti vytvorilo tie výsledky, ktoré chceš o svojom živote mať. Lenže poďme ešte ku jednému veci a k tomu podvedomému po preprogramovaniu sa dostanem. Hej, robím to už 13 rokov, čiže k tomu sa dostaneme. Ale väč väčší problém je v tom, že dajme tomu teraz, ty mne veríš. Hej. David, jasne verím ti, že úplne si skvelý, verím ti, že ma, ma, dokážeš dostať tam. Tvoje myšlenky dávajú neskutočný zmysel, čo že ja potrebujem najprv byť, aby som mohla urobiť tie veci, čo potrebujem urobiť, aby som mohla mať. Lebo drtivá väčšina funguje systémom mať, robiť, byť. Nie byť, robiť, mať. Komplet naopak. Lebo príklad, keby som mala David, x krát. Keby som mala daviť tvoj kurz, hej, tak by som mohla urobiť všetky tie zmeny vo svojom vnútri a potom by som bola tou skvelou ženskou a žila ten vysnívaný život, hej, keby som mala. Lenže, David, príklad, ja nemám peniaze. Hej. U, a ke, keďže nemáš teraz peniaze, tak nemôžeš urobiť to, že vstúpiš do môjho kurzu a preto nemôžeš mať tie výsledky, ktoré chceš ten vysnívaný život. A tu je tá identita. Ak ty si vo svojom vnútri naprogramovaná na od rodičov, že si vyrastala v, v domácnosti, kde to bolo doslova dopísmené o tom, že musíme šetriť každý peniaz. Ja som tak vyrastal, hej. O, my sme sa nenarodili so zlatou lyžičkou v ústach. O, peniaze nerastú na stromoch. A ešte podobné názory, ako podnikatelia sú hajzly, ktorí nás odžubavajú. Nás, be, nás bežných ľudí, zamestnancov a berú nám ešte aj to, čo nám prináleží. A preto nikdy, David, nebuď podnikateľ a nič podobné. No a tým pádom som bol stále chudobný a šetril všetky peniaze a nikdy nemal to, čo chcem mať, lebo si to nemôžeme dovoliť. Takisto aj ty, keď si vyrastala v tejto domácnosti, tak kde si nemôžete nič dovoliť, budeš stále tá, ktorá nikdy nebude si môcť niečo dovoliť, lebo v podvedomí máš napísané, že ja som chudobná. Aj keď ja ti môžem rozprávať, ale dokážeš zarobiť financie, dokážeš schudnúť, dokážeš nájsť toho správneho partnera, bez problémov môžeš mať luxusné vzťahy. Aj napriek tomu, že si slobodná mamička alebo čokoľvek rozvedená, nájdeš toho partnera, keď urobíš tieto veci, ktoré ti poviem, čo máš robiť. Lenže ty mne môžeš veriť, ale ak ty neveríš sebe, potom to nikdy, nedáš do praxe. Pretože ty, ak neveríš sebe, pozrieš sa do minulosti, Uh, David, ale ta, tam mi to nevyšlo, tam som padla na hubu, tam sa so mnou rozišiel, tam mi bolo obližené, ja som sa zalúbila a on odišiel za inou, alebo tu ma zamestnávateľ odžubával, alebo čokoľvek. Keď ty máš minulosť takúto, tak je pre teba samozrejme ťažké si dôverovať, že niečo zvládneš do budúcna, keď si to doteraz nezvládla. Lebo robili krásny experiment. Mali taký pohár, vieš, od fľašky a blcha do, skákala úplne do výšky, hej, 30 cm alebo koľko, hej, skákala. A on dal tú blchu ups, <laughs> on dal tú blchu do pohára a prikryl papierom. A blcha skákala a buchala si stále hlavu o ten vrch a buch, a buch, a buch, a buch. A potom prestala skákať, hej, a on zase odkryl Hej, a vysypal tú blchu, lenže tá blcha skákala len o tú výšku, kde bol papier. Ona sa zrazu naučila, že nedokáže vyskočiť vyššie. Napriek tomu, že mala tie svaly, mala tie nohy, ona sa po chvíľke naučila, že to je ten strop. A stále si buchala hlavu, ale tak ja už ďalej nevyskočím. Blcha sa naučila, že nevyskočí vyššie. Pričom má všetko. Bo ja to poznám, ja keď pozriem sa na niekoho, ja sa špecializujem na čítanie ľudí už 13 rokov, ja to milujem. Pozriem sa a vidím, kto si, čo dokážeš, ako máš identitu, čo všetko vieš urobiť, čo nevieš, kde máš obmedzenia. Ja to vidím, aký by som čítal rozpis krvi, hej, že o, doktor krvi. Ja to vidím, ja to milujem. Ale keď ty si myslíš, že niečo nedokážeš, že niečo nejde, že niečo sa nedá, keď ti môžem rozprávať, koľko chceš. Mne môžeš veriť, oh, pán doktor, to by bolo krásne, pán doktor Hans, to by bolo skvelé, keby som to dokázala. Ale kým ty neveríš sama sebe, že to dokážeš, tak to nedokážeš. A najhoršie na tom je s tými bochami, že potom tie blchy, čo skákali len po tú výšku papiera, oni mali deti. A oni naučili svoje deti skákať len po tú výšku po papier. Napriek tomu, že ešte aj ich deti mali všetky tie svaly, všetko, všetko fyziológia a nevyskočili vyššie. A teraz sa pozri ty na svoju minulosť. Kde všade si nevyskočila vyššie? Len kvôli tomu, lebo si si myslel, že niečo nejde, niečo sa nedá. To nie je pre teba, to ti nie je súdené. Ty si niečo nezaslúžiš, ja nie som dosť dobrá. A tak ďalej, a tak ďalej. Koľkokrát si nevyskočila. A napriek tomu, že racionálne vieš, že to dokážeš. A to je presne podvedomie. Podvedomie ti definuje, čo v živote budeš mať a čo v živote dosiahneš a kto si ty. No, že samozrejme, potom x krát mi dávajú klientky otázku, David, ale ja neviem, kto som ja, David. Vieš, ak chceš vedieť, ako si na tom finančne, s identitou, finančnú identitu, pozri sa na výpis svojho účtu. Otvor si aplikáciu v mobil a pozri sa, koľko máš peniazy na účte. To je priama reprezentácia tvojej identity to isté zdravie. Ak máš 40 kg na váhu, minus najmä tomu fakt, že máš problémy so štítnou žľazou alebo niečo také podobné, tak to je presne ukážka tvojej identity v rámci zdravia, v rámci fitnessu, v rámci športu. To isté partnersky. Ak máš ty za sebou 7 rozvodov, tak to je tvoja vzťahová identita. Preto prvý krok je, musíš zistiť, čo naozaj ideš zmeniť. Lebo my nemôžeme meniť niečo, čo nevieme, čo ide meniť. Doslova, to ako keby si mala lodičku, hej, ideme plávať, ale máš v nej dieru. Hej, a do ktorej sa ti napúšťa voda. A ty začneš makať veslom, drti drti, ale nejak sa ti naplňa voda, ale keď budem viac makať, viac machať tým veslom, tak tu pôjde z Davidu. Ale tvoja loďka sa potápa. Kým ty nezaplátaš tú dieru, tak tvoja loďka nikdy nepôjde tam, kam by mohla dojsť. Lebo máš v loďke dieru. A takisto je to aj hoci kde. Pozri, kuriér mi zavolal. To im, že by som ho ignoroval, čo si pomôžem? Dotočím podcast, ale môj mozog by už bol úplne niekde inde, lebo sa sakra, volal jeden kuriér, on bude ma tam dole čakať a ja potrebujem ísť za ním. Rýchlo ukončím tento podcast. E, Dobre, ok, ďalej, super, transformačná myšlenka, bla, bla, Nie. Tvoje podvedomie vždy vyhra. Nepreštiš svoju identitu. Pozri sa späťne do svojej minulosti, nájdeš Stovky dôkazov, že nevyskočila si vyššie, ako ti dovolilo tvoje vnútro. A to aj ste jej tu... Vzťahy sú najkrajšie príklad, keď ženy si nachádzajú partnerov, ktorí ich či už psychologicky týrajú, alebo nie sú pre nich správni, alebo ich obmedzujú, alebo čokoľvek iné. Jednoducho nie sú v tom správnom vzťahu. A možno to poznáš, hej, a zrazu sa tá daná žena, ktorá mala toho katastrofálneho chlapa, rozíde. Hej, a všetci v okolí sú úplne nadšení. Ja, Zuzka sa akurát rozišla, hú, konečne si nájde toho správneho partnera. Aj sama Zuzka hovorí, už nikdy viac takého chlapa, ktorý mi bude ubližovať, ktorý nebude vidieť moju hodnotu, ktorý nebude pre mňa ten správny, už dosť. A pár týždňov, pár mesiacov na to, bum, Zuzka si nájde ešte horšieho chlapa. Prečo? lebo podvedomie oficiálne si myslela, oh, ja nechcem už takého chlapa, ale jej podvedomie chcelo a potrebovalo chlapa, ktorý <kým> jej hovorí, ty nie si dosť dobrá, pretože ona vo svojom vnútri, vo svojej identite si myslí, že nie je dosť dobrá. Nebo da jej rodičia ju naučili, že takto má fungovať vzťah, že chlap čavem bije ženu alebo ju jej nadáva, alebo čokoľvek. Tak ona vyrastala, naprogramovali, že len potiaľ vyskočíš, tu je ten strop a tým pádom toto je to, čo má byť. Hej. A tým pádom ona si nájde znova ešte horšieho, lebo nedokázala by byť s chlapom, ktorý by jej povedal, ty si skvelá, ty to dokážeš, ty si tá najlepšia na svete, ja neviem, čo by som bez teba robil, si absolútne skvelá žena do môjho života. Ona by mu neverila, pretože to nie je možné. Ja nie som taká, ja nie som dosť dobrá tým pádom si nájde len toho horšieho chlapa a katastrofálnejšieho chlapa, lebo potrebuje mať potvrdenú svoju identitu. To, to sú to je zase o vzťahoch komplet iný podcast. A ja viem, dneska dávam ti toho veľa, ale ako som spomínal, toto bude naozaj ten najpodcast tohto roka. Pretože ten ti ukáže, že kým ty nepreprogramuješ svoje podvedomie, tak môžeš dúfať, snívať, chcieť, modliť sa, koľko chceš. Bude ti to prd platné, pretože ty dostaneš vždy len to, čo máš vo svojom vnútri. To, čo ti tvoja podvedomá identita dovolí. A toto je neuroveda, to je mozgová psychológia. Môžeš sa hádať so mnou, koľko chceš, zase znova je ti to predplatné. Ja osobne zastávam názor, že nič nie je nemožné. Nič nie je nemožné. Ja v rámci napríklad môjho programu, hej, čo som spomínal, ja mám život podľa seba, kde otvárame brány dvakrát za rok. A stále mi ľudia hovoria, že David, ja by som chcel vstúpiť, ale nemám peniaze. Ja milujem stovky mailov, že David, ja by som chcel vstúpiť, ale teraz sa mi nedá. Ú, no, ja uvidím, vyskúšam teraz, možno o pol roka znova sa pripojím. Poviem ti rovno, tí ľudia na 99% nikdy nevstúpia do môjho programu, pretože budú robiť veci stále rovnako, lebo nezmenia sa vo svojom vnútri. Lebo nebudú tí vynaliezaví, ktorí zoženú tie financie. Mal som napríklad jednu skvelú klientku, ktorá, Majka, ktorá nemala peniaze. Mala dieťa, akurát sa rozišla s partnerom, bola bez práce a ja som vedel, akú situáciu mala, lebo aj pýtala sa v rámci skupiny, hej, čo som, kto som, a, a ako si to dokázala? A ona mi hovorí, David, vďaka tebe som pochopila, že kým ja nebudem tou vynaliezavou ženou, že vymyslím ako na to, tak nikdy nevstúpim do tvojho kurzu a nikdy nepriťahnem do svojho života to, čo tam chcem mať. A preto som si povedala, že zoženiem tie peňažky a preto som ja ich zohnala, zobrala som si druhú prácu, našla som si a urobila som to, čo potrebujem, aby som mohla byť v tvojom kurze. Práve toto je to. Drtivá väčšina ľudí ostane v tom systéme obete. O, chudák, ja, mne sa život deje. U, doteraz som to nezlatal, doteraz som bola chudobná. No, ak si bola doteraz chudobná a nič neurobiš žiadnu zmenu, tak sa nič nezmení. Doslova. Ak sa nič nezmení, tak sa nič nezmení. Potka. A budeš opakovať svoje vzorce stále dokola, stále tých istých katastrofálnych chlapov. Či tú istú prácu, tú, budeš zaseknutá vo svojom živote. A poviem ti rovno, ty nie si zaseknutá v živote. Život plinie ďalej. Ty si len zaseknutá vo vzorcoch správania zo svojej minulosti, ktoré stále opakuješ. Ako povedal Einstein, robiť veci stále rovnako a očakávať iné výsledky je bláznostvo. A práve preto, kým ty nebudeš vynalizovať a nebudeš tú osobu vo svojom vnútri, neurobiš tie veci, čo máš robiť a tým pádom nebudeš mať tie výsledky, ktoré chceš mať. A toto je tá časť, ktorú potrebuješ pochopiť. Pýtaj sa sama seba otázku. Keď už vieš, čo chceš zmeniť, ako hovoril, prvý krok je, kto som. Pozri sa okolo seba, vzťahy, financie, telo, fitness, čokoľvek. Pozri sa okolo seba, kto si. Ne? Potom sa pozri na druhú časť. Kým potrebujem byť, aby som mohla urobiť tie veci, ktoré potrebujem urobiť, aby som potom mohla mať to, čo chcem mať? Ako v rámci svojich kurzov učím ľudí, ako k tomu prísť, hej, ako preprogramovať svoje podvedomie, jednoznačne s obrovskou radosťou. Ale najzákladnejšie je, kým ty nevieš prvé tieto dva kroky, nemôžeš preprogramovať svoje podvedomie. Doslova. Kým ty do... ideme stavať dom, hej, tak OK, prídeš za projektantom a povieš, chcem postaviť dom. A on ti povie, no dobre, ale aký dom? Kde je? Aký máme pozemok? Aké sú severné strany, južné? Koľko máme priestoru? Uh, aký chcete? Jedno poschodu, dvoj poschodujú, chcete bazén, nechcete bazén? Chcete mať tam 5 izieb, 2 izby, veľkú garáž, malú garáž, čo chcete? No a ty povieš, ale ja chcem dom. <laughs> Ak toto nefunguje, najprv sa pozri okolo seba. Čo máš? To znamená, do, kde máš svoje reálne výsledky, potom sa pozri na to, čo v živote chceš naozaj mať. Potom začni byť tou osobou, aby si mohla urobiť tie veci, ktoré potrebuješ robiť a potom budeš mať tie výsledky. Doslova. Dá sa to na to ísť spravať. Jednoducho každým dňom sa budeš pýtať sa na seba, kým potrebujem byť. Ja sa nepýtam, kým potrebujem byť na to, aby som rodinu zaobstaral. No to som vybehol a doniesol som tie veci hore a objednal, Anička to objednal, ja som zbehol dole a doniesol som tie veci. A je to vybavené. prerušil som podcast. Som vo svojom vnútri otcom. Ale keby som mal byť, ja neviem, niekým iným, tak pre mňa by to bolo ťažké, lebo ja som otcom. Nemôžem nemať rád svoje deti, ja ich milujem. A to isté je tu. Keď sa pozrieš okolo seba, hej, na chlapov, ženy, čokoľvek, oni ti presne povedia, ako majú identitu. Kým sú. Nepozeraj na to, čo hovoria, ale to, čo robia lebo to robenie pochádza z identity. Ja ti môžem to nasľubovať hory doli, ale keď to nie je v mojom vnútri, tak neurobím to, čo mám urobiť. A to je presne ten smer, aby si tí toto pochopil. No a poviem rovno, s týmto tým, mám obrovskú radosť, keď môžem niekomu pomôcť. Doslova, puch, vybuchnúť mozog. A presne preto mám aj teraz v dispozícii zdarma trojdňový online event Reštart života, kde tento celý podcast ti prejdeme ešte viac do hĺbky. Ukážem ti, kým potrebuješ byť na to, aby si mohla mať vo svojom živote, čo chceš mať. Prejdeme si charakteristiky bytia. Prejdeme si disciplínu, seba, integritu, všetky tie veci, ktoré potrebuješ byť. Čiže mať vo svojom vnútri ako charakteristiky bytia, aby si mohla toto všetko dať do praxe. Lebo potom tvoj mozog doslova, ako ráno nerozmýšľaš nad zubnou kevkou, do ktorej ruky si ju zoberieš, takisto nebudeš rozmýšľať nad tým, že čo máš urobiť, keď chceš mať tie výsledky. Pretože budeš vo svojom vnútri presne tou osobou, ktorá urobí tie veci bez rozmýšľania. Budeš tou vynaliezavou osobosou, osobou, budeš tou šikovnou ženou, tou úsmevou, tou pozitívnou, lebo ty môžeš sa snažiť byť pozitívna celý deň, od rána do večera, čítať motivačné výroky, ale kým ty to nemáš vo svojom vnútri, tak nikdy pozitívna nebudeš. Práve preto, a to je zase ďalšia vec, autosugestia funguje. Áno, môžeš si povedať, som pozitívna, som pozitívna, ale to funguje len dokým máš baterku. Dokým máš baterku v mobile, kým to bude naozaj tvoja baterka zvládať. Ale na konci stále vyhra podvedomie. A večer sa stále vrátiš. Zničená, unavená, ubytá do svojej reality, ktorá je priamou reprezentáciou toho, čo máš vo svojom vnútri. Preto keď chceš toto všetko zmeniť a chceš naozaj dosiahnuť vo svojom živote viac, tak registruj sa na môj zdarma online event Reštart života. Reštart života.sk. Naťukaj, registruj sa. Začíname už 19. septembra. Bude to masívne, bude to neskutočné a hlavne bude to život meniaci tréning. Lebo to nie je len také, že o, podcast vypočujem hento tamto. Nie. Budú 3 dni driny. Dostaneš aj domáce úlohy. Ukážem ti, ako na sebe pracovať. Uvidíš sama svoje nedostatky, svoje bloky, svoje traumy z detstva, kde si sa zasekla. A bude, naučím ťa, ako to zvládnuť, ako to prekročiť, ako to pustiť, aby si mohla byť tou osobou, ktorou chceš byť. Tou fantastickou ženou. To, ktorú, tú ženu, ktorú ja vidím teraz v tej kamere. A ja sa na teba pozerám. Pretože viem, že to dokážeš. Nepočúvala by si ma doteraz, keby si neverila, že ti viem pomôcť a jediné, čo potrebuješ urobiť, je urobiť ten skok. Urobiť ten skok. Preto mám tento reštart života zdarma. Prosím. Samozrejme aj môj program, život podľa seba, je platený, jasné. A dávam 100% záruku vrátenia financií a za tých 6 rokov, čo to robím, iba dvakrát som vracel peniaze. A technicky týmto kurzom sú už prešlo viac ako tisíc ľudí. Čiže niečo to o tom hovorí ale ty potrebuješ urobiť ten krok. Kým ty si budeš konať z minulosti, ale doteraz som to nezvládla, doteraz som si neverila, doteraz som to nedokázala, tak to prdele, urob ten skok teraz, začni si veriť, registruj sa na môj zdarma online event, reštart života a uvidíš sama, čo všetko dokážeš. A ja verím, že na, po tých troch dňoch budeš do, nielen veriť, lebo budeš vedieť na vnútornej úrovni, že nič nie je nemožné. A že dokážeš absolútne všetko, čo chceš. Budeš tá blcha, ktorá zrazu vyskočí vyššie. Rozkákala len málo. Dokážeš vyskočiť vyššie, lebo máš na to. Máš to v sebe. A ty jediné, čo potrebuješ, je konať podľa tej novej identity. Pretože ako by konala tá identita, ktorá má tie vzťahy, má tie financie, má to zdravé, má to všetko, čo v živote chceš ty mať. Ako by konala? Registrovala by sa alebo nie? Presne. Preto neváhaj, nečakaj. Tento event mám len dvakrát za rok, takže čakať na ďalší pol rok je strata času. Preto. Registruj sa. Reštařživota.sk 19. začíname, bude to masívne. A keď je po 19., že pozeraš tento podcast neskôr, ešte rátam, že stíhaš. Reštařživota.sk, klikni a uvidíš, aké možnosti sú. A preto transformačná myšlienka na dnes je, kým nič nezmeníš, tak sa nič nezmení. A preto nepýtaj sa, čo môžem urobiť, ale pýtaj sa, kým potrebujem byť, aby som mohla urobiť to, čo potrebujem urobiť, aby som mala ten vysnívaný život, ktorý chcem mať. Preto, ja ti zatiaľ veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a vidíme sa na mojom evente, pretože ja nepochybujem o tom, že ty vieš, dokážeš vyskočiť viac, ako si skákal teraz. Takže poď blžka moja, <laughs> registruj sa a vidíme sa na evente. Zatiaľ, čau!